Čaute ľudia, tu je Kool a ja vás vítam pri ďalšom videu z Outlastu. Pri minulom Let's Play som zabudol spomenúť to, že konkrétne na YouTube som si pozeral, nepoviem od koho, ten návod v podstate Let's Play, ako máme prejsť tú danú časť. A videl som, že to bolo 5. video z 10. To znamená, že sme v polovici hry momentálne. To som chcel len takú vsúvku. Ja som nepozeral tie všetky videá. A vlastne som nepozeral nič, že som pozeral minútu, ako sa odtiaľ dostať a hotovo, už som to nepozeral. No, takže to znamená, že som v polovici videa. A potom, keďže vždy, keď hru uložím a vrátim sa k nej napríklad po tom, čo vypnem, tak už neostanem na tom istom mieste, kde som a napríklad mi neostanú zapnuté tieto trúbky, čo som tu teraz zaaktivoval a tak ďalej. Takže bude najlepšie, keď to natočím celé v kuse. Takže pokúsim sa dneska natočiť celý Outlast. Typujem, že to bude tak na 2-3 hodinky. Uvidíme. Vyskúšame. Teraz vôbec netuším, či zase idem správne. Shit. Tak nejdeme. Ide sem, najde. Už začína ma tak trochu úriti, ako ste si všimli. Som si na neho zvykol. Sme predsa starí kamaráti. Ale ide sem. Ľudia, ide sem. Schoval do skrinečky. Keby som vedel, kam mám ísť, pravda, že tak áno, tak by som sa neschovával a rovno by som niekam išiel. Fú, ale on ide sem. Niečo tu rozbíja. Ja som tam rozbil nejaké dvere, lebo si myslel, že tam budem, ale ja som schovaný v skrinke. No nezistíme, kde je, že? Nebude to tu vidieť. Ako sme na tom s baterkami? 5 batérií z 10. Takže máme polovicu, to by nás tam malo stačiť. Sa nebudem musieť bez batérií niekde v tme behať. Podľa mňa tu už není. To je ešte keď tak ďalšia skrinka. Tak není. Ticho buď. A to nenavidí na tej mojej postave, proste ak tu húči pri všetkom. To fičí! Kámo, kámo. Prosím ťa, pridám si ťa na Facebooku, len ma nechaj. Dobá, kam teraz, kam teraz, kam teraz. To nám nevíde toto, to nám nevíde. To takto sa neschovám. Nehovorím. Ale počkaj, tu je niečo. Tu je tá páčka, čo mám aktivovať. No, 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 kámo. Už viem, aspoň viem, kde to je, len aby som na to nezabudol. Shit. Kde sem? Takže tam to je. Ja sa potrebujem zbaviť, aby som to mohol aktivovať aj. Ja som to teraz mohol aktivovať, ale on by ma hneď zabil, takže by sme s tým nič nezískali. Takže ja som potreboval počkať. Ale vieme aspoň, kde to je, to v podstate takto. Obehneme celé do kruhu. Len teraz musíme okolo neho nejak prejsť. A trošku neviem ako. Ma momentálne nenapadá žiadna taká dobrá taktika. Ako sa okolo neho dostať. Že sme to mohli aktivovať. Je také nepríjemné mať klasické štuplové sluchatka namiesto obyčajných. Ale nechcem zase vyzerať divne s tými veľkými sluchatkami, takže radšej preferujem tieto štuplové. Ešte to nevidím. Bezpečne.
podľa zvukov v pozadí. Bože, ľudia, hecneme to a ideme na po ňom. Ja tu jebem. Nevidíme ho tu. To boha. O, je sem, že? Krista. Kokos. Ako ho mám teraz obísť? Keď je on presne tam, kam potrebujem ísť. Ja to asi vybehnem odtiaľto. Proste prešprintujeme to. Teraz je tu vo dverách. Teraz. Ne! Do piče! Uhni, pusti ma, kámo, kámo. A ma to zasekol, on ma to zasekol, ma to zasekol, do piče. Ja som si myslel, že tu už není. Kurva. Ja to teraz prešprintujem. Ja nebudem taká sračka. Ste vieme, kde to je, ideme tam a hotovo. Hneď sa schováme. Dobre. Keď človek vie, čo má robiť a ešte on je na dobrom mieste, že sa dá ľahko obísť, ako teraz napríklad, že ho tam ešte nestihol prísť a my už sme tam dávno boli, tak to je úplne na pohodu, áno. Ale jak som predtým otvoril tú kabinku, tam rovno bol pred tou kabinkou, tak to bolo moc aj na mňa. Teraz to je zase určite. Nemôžeme ešte ísť odtiaľto. Aby som rád odtiaľ to išiel a rýchlo to aktivoval, ale aj keď to aktivujem, tak ja neviem čo potom. Ja niečo aktivujem, ale ja neviem, či sa mi niečo otvorí, neotvorí, neviem potom, kam budeme musieť ísť. A neviem, ako sa odtiaľ to dostaneme, lebo tu je iba rovná ulička, tu sa nikde nedá schovať. A on tu je teraz v tejto uličke. A riskneme to. Môžeme zaaktivovať. Ten ho nás teraz obehne zozadu. Alebo nestihne. Keďže sa tam asi zastavil. Nice. Ostala aktivovaná aj z predchádzajúceho? Neostala. Bože, a kde som aktivoval tú predchádzajúcu? Musím aktivovať jednu aj druhú. Tá bola tu. Á, dobre. Našiel som to. Takže musím aktivovať obidve naraz, až potom to ich zapnú. Takže sa to neuloží. Takže nemôžem byť to ešte skapie, napríklad, že rašneme to, bude to aktivované a ideme preč. Zabijú nás tam, bum, a rovno sme na spavne. Není to tak. Takže dobre vedieť. Teraz to rýchlo aktivujeme. Ukáž, pustí ma, kámo. Jo, díky. Skúsime, skúsime, for fun. Možno sa mu schováme, ale asi ne, asi ne. To by som chcel moc po tej hre, aby to bolo takto ľahké. On to otvorí teraz. Neotvorí. Fú, tak máme šancu. No teraz keď to aktivujeme, sa tu budeme musieť zase schovať. A kam potom, nikto netuší. Vy to určite viete. Zo srandy mi to napíšte do komentárov. Či viete, kam máme potom utekať.
Ja to stále počujem, ale ako jebat. Tak, a teraz máme nájsť toho Martina, to tam bolo teraz napísané. To som teda nestiel prečítať. Už som sa chcel rýchle schovať. A, už je tu zase. Ty koko, že ho nenapadne proste otvoriť tú kabinku, ale som rád. Na druhú stranu. Sorry. No, a kam sa máme dostať teraz? Neuložilo nám to, takže asi nemôžeme zase umrieť. Tak, aktivujem si nočné videnie. Stále je tu pri nás. No vieš, že sme v tej skrinke, on proste iba čaká. Určite teraz pri dverách. Ale kam sa my máme dostať? Ja to riskujem proste. Ja si myslím, keďže aj on ide tam, takže sa máme dostať niekam tým smerom. Len kam? Ja neviem, ako čítame rozdiel, či chodí normálne, alebo som takto zohnutý. Či ma vidí, nevidí. Kámo, to som nebol ja. OK. Musíme ísť asi za ním. Tu niekde niečo bude. Ono tu teraz asi obíde. Takže my musíme ísť sem. A máme ísť určite tam. Ne, tam je on! Počkať, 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 kámo! Kámo! On sa na dole postaví pred kameru, proste chce byť na videu. Než nevidím cez tú vodu. To teraz seriózne, fakt som cez tú vodu nič nevidel. No, a čo sme s týmto získali, vôbec neviem. Z jednej kabinky sme preutekali do druhej. A sme podľa mňa úplne takisto v prdeli ako pred chvíľou. Že ja blbec som to nenatáčal takým štýlom, keď to už natáčal každý možný youtuber. Že som si mohol presne pozrieť úplne celý diel jeho z Outlastu a spraviť úplne to isté. Ne? Počkaj, ja som tu počul niekoho hovoriť teraz. A vieme, že je on tu s nami teraz v miestnosti. Počkaj, on tu nerozbíjal nejaké dvere? Náhodou tu neboli nejaké pred nami teraz? Zavreté dvere? Asi ne. Mne sa zdá, že tu boli nejaké dvere a on ich teoreticky možno rozbil, lebo im tam musel preutekať. Niečo sa mi také marí, že tu niečo rozbíjal. Blbé je, že on tu je teraz s nami. Tak není tu nič. Takže toto je len taká save roomka. Kámo, kámo, kámo. Už si nás nevšimol. Teraz už áno. Ideme sem, na tie záchody. Tu není nič. Videl nás. Hej, videl nás. Ne, nechaj ma, nechaj ma. Hajzle. Hajzláte. Dobre, áno, vidím, si nasraný, viem. Sorry, kámo, sorry. On si nevie otvoriť dvere, že? Hej, počkaj. Kámo, nechaj nás. Nebuď svinia. Nemáme sa vrátiť niekde tu na štart. Odkiaľ sme prišli. Nemáme, dobre. Tak to máme, vyšlo. Pusti nás. Pusti nás, kámo.
Dobre. Vôbec neviem, či som teda spravil dobre, nespravil. Ale vieme jedno, že sa sem nedostane. A pozrite sa, aký je krásny. Jaký má pekný bielý chrup. Poviem, som sa nemal vôbec vrácať. Lebo netuším, kam by sme sa mali vrácať. A tak skúsime toto popozerať. My sme uhasili teraz ten oheň. To je mi jasné. Tomu chápem. Či sme my mali uhasiť ten oheň. Taptič! Ty kokot! Ty vole, to je jebo. Ale aspoň vieme, že ideme dobre. Keď tu bol tento. Aha, to je taká malá špajzička. To bude zase ďalší... Ďalšia miestnosť, kde sa bude dať schovať. Ty vole, to je idiot. Ja si aj nepamätám, že tu v Outlaste... Bola niečo takto ako kuchyňa. Čakaj, kadiaľ sme my prišli, tade to? Asi ne, kadiaľ to sme my prišli. Niečo tu musí byť. Keď nás to tu už pustilo. Počkaj, niekde sa nedá tu vyliesť hore. Nevidím tu nič, skúsime ešte tu pozrieť. V tejto vedľajšej rúmke. Tu je tiež proste malá komorka. Tiež nič, takže budeme musieť ísť tadeto. A tipujem, že ten týpek nám možno niečo otvoril. Kde sa budeme môcť už dostať, hej, lebo tu je tiež zatvorené. Nice. Dobre. Ľudia, ďakujem, že ste pozreli toto video, keď sa vám páčilo, dajte mu like, keď ešte nemáte na mojom kanále odber nastavený, nastavte si odber aj zvoneček, to máte dole pod videom takéto červené tlačítko subscribe alebo odber, odoberať a tak ďalej podľa toho, v akom to máte jazyku. A zakliknete si aj zvoneček a budú vám chuť notifikácie, keď nahrám nové video, bo začne streamovať, keďže sa momentálne pozerám do webkamery a nepozerám sa na displej, tak keď teraz išiel oproti mne, takto, oproti mne teraz špeky, tak ho neuvidím, proste sa nedá. A keď ešte, keď ma chcete ešte podporiť, tak zdieľate toto video na Twitteri, na Facebooku alebo pošlite svojim kamarátom. Keď ma chcete podporiť finančne, tak dole v popisku máte link na PayPal Donate. Dobre ľudia, ešte raz ďakujem, že pozreli toto video. Keď sa chcete niečo spýtať, napíšte mi to dole do komentárov. Ešte raz ľudia, ďakujem, že pozreli toto video a čaute. Čau.